Takže čaute ľudia, moje meno je Robmeister Roblox a ja vás vítam u mojho ďalšieho videa. Ale toto nie je ďalšie video, ale to ako je to ďalšie video, ale nie je to ďalšie video na mojom starom počítači, je toto video na mojom novom počítači, ktorý som dostal na Vianoce a som za neho dosť rád, takže teraz budú oveľa kvalitnejšie videá, oveľa menej sekavejšie videá a tak. Teraz sa možno divíte, že akože seká to, akože nie je najlepší počítač, to nie je najlepší počítač, ale je dobrý, ale ja potom musím prísť, ako sa ide nad 60 fps, lebo ja som ešte tu nezistil, jak sa tu ide nad 60 fps, takže dneska budeme iba na 60 fps. Dobre, takže toto bol taký úvod do videa a ideme ešte raz. Takže čaute ľudia, moje meno je Robmeister Roblox a ja vás vítam do mojho ďalšieho videa a dneska si zahráme Snowboard Obby. Tak poď, čo tu máme znova tu? Som zvedavý, čo tu nás tu dneska čaká. Dlho som nehral Roblox, teda dlho som nenatáčal Roblox, dlho som nenatáčal Roblox. Zle som to povedal. Dlho som nenatáčal Roblox, no poď. Počkaj, čo vedie? Ja som mal iba stage 1, teda stage 0, tam som mala, prečo mám teraz stage 2? Z percent? Nice. Zatiaľ to ide dobre, ale bojím sa, čo príde potom. Hej! Práve som povedal, že mi to ide dobre a ide to mi zle. Počkaj, ja som tu nesledný, ja mám ísť takto. Nice. A počkaj, sú tu nejaké skiny, lebo mne sa tento vás nepáči. Čo si budem? Snowboards, tu sú. Ja si dám tento radšej. Ja nechcem mať ten, neviem. Poď. Nice. Ne! Tak ja budem fakt noob v tomto. Lebo ja som fakt dlho nehral Roblox, sorry. Ne! Dobre. Poď, nice. Takto by som chcel povedať, že ja som tam vôbec nevychytal zvuk, takže to nebude najlepší zvuk, tak sorry. Takže toto bude so mnou dosť pain, je to tu. So mnou to bude pain, fakt je to tu levely, lebo fakt som dlho nehral Roblox, lebo som bol na lyžovačke a teraz som presne dvakrát umrel, tak je super. No poď. Ne! Poď, aspoň na videu. Poď. Ináč dajte like, keby ste chceli, aby som natočil reakciu na nový Poppy trailer, lebo priznávam sa, už som ho videl a je dosť dobrý. Ale mohol by som tam urobiť nejaké easter eggy a také veci, takže môžete si to pozrieť. Neviem, akože keď tu budú 4 lajky, to natočím, ok? Lebo rád by som natáčal hru Poppy Playtime, lebo tu mám jeden z najlepších hier, najviac ho mám rád, takže super. No super. Stage 70. Super, už sa posúvame, už máme nejaký progres za sebou a znova som zomrel, ale už som si na to zvykol, takže už mi je to úplne jedno. No. Není mi to jedno, ok? Není mi to jedno, že umieram, ok? Poď. Nice. No.
Dobre. Poď. Teraz reálne, keby to malo 700 stagey. Ale ja si myslím, že to bude mať iba akože 100 a teraz, že 700 stagey. To bude mať úplne 700 stagey. Ne! To je taký pain so mnou. Ja toto nemôžem. Super. Prečo mi to nejumpne? Prečo mi to nejumpne? Tak ja dávam energii. Čo to je za hru? Super, neverím. Poď. Nice. Stage ani neviem aký, ale mne to je úplne jedno. 76, 78 už. To som skoro nedal. Poď, dneska to dohráme. Keď tam teda nebude 700 stage. Keď tam bude 700 stage, to dneska nedohrám. Ináč, možno sa divíte, že prečo nevyšlo druhé pokračovanie napríklad jak sa to poviem, na Finding Frankie. Sa divíte, že prečo nevyšlo pokračovanie? Nebojte, vyjde pokračovanie, ale ako teraz fakt riešim ten nový počítač, takže to už som doriešil, už mám všetko urobené, ale riešil som ho, takže nemohol som nič vydať a ešte taký iba jeden, to už bolo dávno som točil, že prečo nevyšlo pokračovanie na Into the Pit, Navka. Mám preto jednoduché vysvetlenie. Mám preto a to je také, že má to no 90 áno. Neverím, 92 Sorry, že nerozprávam, ja sa sústredím. Lebo to už je také hard trochu, no. Ne! To je taký pain so mnou toto. A poď. Ja to nemám. Poď. Poď. Jo, 98. To už asi posledné toto, ne? 100%, nice, mám to, neverím. Wow, super. Už to tancujem normálne, super. Wow, super. Tak, toto by bolo všetko z tohto videa. Nezabudnite like a odbera zatiaľ. Čaute.